Ahojte milé nevestičky, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes si povieme, na čo nezabúdať pri svadbe, a teda pri celkovej organizácii svadby. Ale ešte predtým, ako začneme, nezabudnite kliknúť na odoberať a takisto na zvonček, aby vám neušlo už žiadne video. A teraz už poďme na to. Čo sa týka svadby, tak je toho obrovské množstvo, na čo všetko netreba zabudnúť. Samozrejme, vždy sa stane, že na niečo sa zabudne, ale sú to väčšinou také drobnosti a maličkosti, ktoré si človek vôbec nevšimne. Ale ja mám pre vás pár tipov, na čo určite nezabudnite, pretože vylepšíte celú svadbu a vaši hostia budú naozaj spokojní. Takže ako prvá vec je balíček hygienických potrieb na toaletách. Ako pre ženy, tak aj pre mužov. Teraz si ukážeme, čo všetko by malo v takom balíčku byť. Takže ja ho tu mám nachystaný a ideme si ukázať každú jednu vec. Takže ako prvé tu mám sprej, deodorant. Ten by určite nemal chýbať ani v ženskom, ani v mužskom balíčku. Ďalej tu máme odličovacie tampóny. Samozrejme, že môžete kúpiť aj menšie odlišovacie tampóny. Ja som nemala menšie doma, takže mám takéto väčšie trošičku. Ďalej tu máme krém na ruky. Určite krém na ruky nezabúdajte, je to perfektná vec, pretože keď si umiete ruky, máte ich prirodzene vysušené, krém na ruky je perfektná vec. Pilník na nechty. Dôležitá, veľmi dôležitá vec pre ženy, lebo každému sa stáva, že si zlomí nechty. Nemusí byť veľmi drsný. Toto je 100 na 180. Taký úplne stačí. Teda 100 na 180. Nie. 100 je z jednej strany a 180 je z druhej strany. Ďalej tu máme balzam na pery. Samozrejme, balzam na pery, rúže a podobné veci, ktoré sa aplikujú priamo na ústa, nie sú úplne vhodné. Ale máme napríklad takéto vajíčko, ktoré má sebe ukrytý balzam. Takže jednoducho si s prstom dáte a natriete si na ústa. Ďalej tu máme hygienické vreckovky. Kľudne dvoje, troje, desatoro hygienických vreckoviek nikdy nie je dosť. A ústna voda. Ja som síce mala iba takúto veľkú, ale kľudne také tie menšie balenia úplne postačia. Čo tu máme ďalej? V dnešnej dobe, ale samozrejme aj celkovo, nikdy nie je zlý antibakteriálny sprej alebo antibakteriálny gel. Môžete vidieť. Čo tu máme ďalej? Žuvačky. Žuvačky sú perfektnými pomocníkmi. Nie je na svieži dých. A potom tu máme také menej časté veci, ale určite veľmi dôležité. Máme tu ústnu niť, alebo teda zubnú niť. Hej. Všetci poznáme jedlo medzi zubami. Tiež tu mám nite. Biela, čierna, ale samozrejme, že môžete vybrať aj iné farby. Je to taká prvá pomoc, keď sa niečo roztrhne. Najlepšie nevestinné šaty. Tie sa trhajú veľmi často počas svadby, takže bielu niť majte určite pripravenú. Máme tu aj ženské hygienické potreby, balíček, ložiek, balíček, tamponov, perfektná vec. A určite nezabudnite na, môže byť menšie balenie, ja tu mám takéto veľké balenie, rôznych náplastí. Rôzne veľkosti, detské náplastie, neviem, či to vidíte, ale je tam taký vzor, hej. Detské náplastie, veľké náplastie, malé náplastie, oklaky sa robia veľmi často, vysoké topánky, áno, my ženy trpíme s vysokými topánkami. A nožničky, pre každý prípad, stačia takéto maličké. A mám tu aj nejaké tie pomocné veci, pokiaľ by nebolo úplne najlepšie po jedle, alebo po alkohole. Lieky na hlavu, nebudem robiť nikomu reklamu. Ďalej tu máme lieky na žalúdok.
po prípade lieky na iné žalúdočné problémy. Takže toto obsahuje ženský balíček, samozrejme, pokiaľ si tam chcete ešte dať niečo iné výnimočné alebo vám niečo napadne, tak samozrejme kľudne. Keď vám napadne niečo, čo som vám neukazovala tu, napíšte mi prosím dole do komentáru, pomôže to aj mne. No a máme aj mužský balíček. A v mužskom balíčku je viac menej to isté, až na to, že teda nebudeme používať ženský, ale mužský sprej, deodorant. Takisto žuvačky nesmú chýbať. Krém na ruky. Aj muži si potrebujú nakrémovať suché ruky. Takisto nožničky. Určite vreckovky hygienické. Takisto pilník, úplne v pohode. A dezinfekčný sprej alebo gel. Čo sme tam ešte vlastne mali? Áno, zubná niť. Ústna voda. Úplne v pohode. A takisto tie rôzne pomocné veci pri bolesti hlavy, žalúdka a tak ďalej. Takže toto bola prvá vec, na ktorú nemáme zabúdať. Vaši hostia to určite ocenia. Dám za to ruku do ohňa. Druhá vec je, predstavte si, že máte svadbu vonku pod holým nebom, je krásne letné počasie, ale príde večerná hodina a čo sa stane? Ochladí sa. Takže vždy je perfektné mať po ruke deky. Všelijaké deky. Aké doma nájdete? Nemusíte kvôli tomu nič kupovať. Kľudne poproste kamarátov, známych, rodinu. Pokiaľ máte deky, doneste ich, aby nikomu teda nebola zima. Môžete ich naaranžovať, môžete urobiť nejaký kútik doma. Doma. Áno, na svadbe. A máte tam nachystané deky a v prípade potreby ich treba použiť. A to netreba zabúdať. Treba ich použiť. Nehambiť sa. Dobre. Ďalšia vec, na ktorú nevesta so ženichom častokrát zabúdajú, alebo možno si ani neuvedomujú, že je to potrebné, poprípade si myslia, že to nie je potrebné, sú poďakovania pre rodičov, poprípade kytice pre mami. Je to vec, ktorá by sa mala na svadbe robiť, či už je to v súkromí, alebo pred všetkými hostiami, to už je na vás. A mamám sa dávajú väčšinou kytice. Samozrejme, tam sa môže baviť o akýchkoľvek kyticiach, poprípade to, čo majú vaše mami najradšej. A nejaké poďakovanie vo forme možno nejakého rámiku, alebo teda sú veľmi in, také tie vypalované veci do dreva. Akýmkoľvek spôsobom poďakovať rodičom za to, že vás vychovali, ako vás vychovali, že sa proste starali o vás celý život, že vám pomohli zorganizovať svadbu, že tam proste boli pre vás celý váš život, takže určite by ste nemali na túto vec zabúdať. Štvrtú vec, máme darčeky opäť, ale pre hostí. V dnešnej dobe už môžete vymyslieť naozaj všelimiličo, čo sa týka darčekov pre hostí. A pokiaľ máte tematickú svadbu, určite by som tam nejakým spôsobom tú tému zapojila. Môžu to byť napríklad magnetky, môžu to byť mydelka, hej, sú teraz veľmi in, lebo vlastne sa to robí doma väčšinou. Po prípade domáca, v takých malých flaštičkách, alebo rôzne sviečky, soli do kúpeľa. Mohli ste vidieť vo videu Harryho Pottera, že som vám ukazovala tie elixíry, ktoré boli vyrobené zo soli do kúpeľa. Takže kľudne v maličkej flaštičky soli do kúpeľa, ktorú vy doma sami vyrobíte. To znamená, že šetríte rozpočet a je to niečo, čo vaši hostia využijú. Alebo napríklad také tie bomby do vane, hej, do kúpeľa, čo sa dávajú. Takisto je možné to vyrobiť doma, pokiaľ neviete ako, treba si pozrieť nejaké návody. Možno si nejaké vyrobíme. Aj tu. To nie je zlá, nie je zlý nápad. To nie je zlý nápad. Takže určite nezabúdajte na darčeky pre hostí.
ono, možno, že si niektorí povedia, že a načo, však už sú pozvaní na svadbu a budú tu jesť a budú sa zabávať a budú tu piť a tak ďalej. Je to taká pekná pozornosť. U nás je to veľmi časté, že sa dávajú tieto darčeky pre hosti. Je to taká maličkosť, ktorú si ten človek zoberie domov a má pamiatku na tú svadbu, hej, či okrem fotografií a super nálady. Si priniesie domov aj niečo z tej vašej svadby, čo tomu človeku dáte ako nevesta so ženichom, takže je to fakt super. Napríklad ja mám na chladničke magnetky z predošlej svadby, na ktorej som bola, čo je super, pretože keď sa na ňu pozriem, tak viem, že o čom tá svadba bola, kde bola, pretože to bola tematická svadba, nebola to konkrétne tá egyptsko-historická. Takže určite na takúto vec nezabúdajte. Čo sa týka tých vecí, ktoré netreba zabudnúť, toho je hrozne, hrozne veľa. Ja teraz spomínam tie, ktoré sú také najmenej časté a teda najviac sa na ne zabúda. A to je napríklad svadobná kytica na hádzanie. Áno, to sa robí. Predstavte si. Pretože svadobná kytica, keď ju hodíte a vlastne ten niekto, tá nejaká vaša kamoška, rodina a tak ďalej ju chytí, tak tá kytica by mala ostať tej osobe, ktorá ju chytí. Samozrejme, že to nie je pravidlo, hej, môžete sa dohodnúť, zobrať si naspäť tú kyticu, pokiaľ ju naozaj chcete. A práve z tohto dôvodu je perfektná vec mať aj dodatočnú kyticu na hádzanie. Nemusí byť taká honosná, nemusí byť taká veľká, nemusí byť taká drahá ako vaša originálna svadobná kytica, ale určite je super ju mať, pretože tá žena, dievča, ktoré chytí túto kyticu, si ju môže zobrať. Vy budete spokojná, pretože vy budete mať svoju svadobnú kyticu. Ona bude spokojná, pretože tiež bude mať kyticu, ktorú si chytila. Takže toto je určite perfektná vec. Pravdu povediac, túto kyticu nahádzanie mám od jednej nevesty, ktorá mi pred pár rokmi vravela, že teda ona by chcela ako tú kyticu hodiť, ale ona nechce tú svoju hádzať, tak či by som jej nemohla spraviť ešte jednu? Ja že, to nie je zlý nápad, to je fakt, že super. Takže ono, tieto kytice na hádzanie bývajú približne o polovicu lacnejšie ako tie, ktoré máte. Samozrejme, že záleží na tom, že z čoho tá kytica je, aké kvety sa tam používa a tak ďalej. Ale je to super. No a jedna z posledných vecí, ktoré by som určite doporučila, je svadobný koordinátor. A prečo? No predstavte si, že máte program a musíte sa o to starať. Čo, kedy, kto, s kým, ako, na čo, prečo? Vy si chcete svadbu predsa užiť. Samozrejme, že túto koordinátorskú pozíciu zastávajú väčšinou kamarátky alebo družičky, alebo teda hej, niekto z rodiny. To je super, ale ja vám niečo poviem. Aj oni sa chcú zabaviť. Aj oni si chcú ten váš deň užiť naplno. A preto pokiaľ máte nejaký komplikovanejší program, je fajn si objednať svadobnú koordinátorku. Je to väčšinou služba, ktorú poskytujú svadobné agentúry. Samozrejme, že nie všetky ju poskytujú, pretože niektoré na to nemajú kapacity, ale sú svadobné agentúry, ktoré poskytujú túto službu. Takže pokiaľ by ste mali o to záujem, tak v rámci tej svadobnej agentúry, od ktorej budete mať svadobnú výzvu, treba sa opýtať, či majú aj takúto službu a pokiaľ ju ponúkajú, tak by ste ju určite mali využiť. Áno. Táto služba koordinátorská je drahšia, treba si za ňu priplatiť, ale ja vám ručím za to, že to fakt stojí za to, pretože vy si váš deň užijete bez toho, aby ste museli riešiť nejaké proste veci, o koľkej má prísť teraz svadobný tanec, o koľkej má prísť torta, o koľkej má prísť tento program, o koľkej má prísť táto hra. A takisto si užijú aj vaše družičky a kamošky tú svadbu. A nemusia proste behať s papierom a riešiť, že čo, kedy a teraz toto nie je ešte nachystané a toto musíme nachystať a vlastne sú v neustálom strese, pretože vy ste ich pozvali na tú svadbu, aby boli s vami a aby si tú svadbu užili a nie aby tam chudierky robili, že? Takže, čo sa týka tohto koordinátorstva, platí sa, každý má samozrejme iné ceny. Ale väčšinou sa platí od hodiny, je nejaká hodinová sadzba. V
Pokiaľ potrebujete koordinátorku, ja neviem, teraz poviem od 8 do 12, tak si ju zaplatíte na tieto 4 hodiny. Ak by ste ju chceli od rana do noci, tak samozrejme je potrebné si zaplatiť trošičku viac, ale určite by som to riešila. U nás na Slovensku táto koordinácia nie je až tak častá, ale nevesty, ktoré mali koordináciu zaplatenú, teda respektíve svadobnú koordinátorku zaplatenú, to určite neľutujú. Za to vám ručím. Pokiaľ máte ešte niečo, čo som napríklad vynechala, zabudla, nepovedala, kľudne mi napíšte dole do komentáru, som veľmi zvedavá. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že vám pomohlo. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky, tak píšte dolu do komentáru a ešte predtým, ako skončím, nezabudnite kliknúť na odoberať a takisto na zvonček, aby vám neušlo už žiadne video. Čaute!